Ahojte rockery. Víte, čo povie záchod, keď ho posadíte na letadlo? Skibidi toilet. Bráno, takže my práve vstupujeme na sídlisko Prednádraží. Dneska máme veľmi špeciálnu misiu. Lebo na Prednádraží je taký fenomén, že tu často černokňažníci vedú černokňažnícke súboje. A samozrejme, počas takéhoto súboja každý dohral Skyrim, ví, že si musí doplňať magiku. A mňa by zaujímalo, že koľko takých elixírov sa tu povaluje. Lebo ja mám pocit, že tuto je veľmi magicky mocná populácia na tento sídlisku. Preto som si vybral práve toto sídlisko. Takže dneska hráme takú hru, že zbírame všetky nádobky na tvrdý alkohol, alebo teda elixíry, magiky a samozrejme sú to aj nejakí barbarian playery, takže až nájdeme nejaký rum, to sa ráta za život a až nájdeme nejakú borovičku, to sa ráta ako stamina. A mňa by veľmi zaujímalo, že keď prejdem pár ulic na tomto sídlisku, že koľko týchto flaštičiek a jogurtíkov od elixírov pozbieram. Už som našiel nejaké jogurtíky, to som prekvapený, lebo som si myslel, že to už totálne nahradili tie flaštičky v dnešnej dobe. No Prednádraží, no, by som povedal, že je také najviac sociálne stratifikované sídlisko v Trnave. Není to Družba, kde popravde moc týchto flaštičiek nevydám. A nie je to na druhej strane ani Linčánska. A teda ľudia z Linčánskej vás budú presvičať, že tam žijú úplne normálni ľudia, ale keď to začnú robiť, tak to robia iba preto, aby odlákali vašu pozornosť. Kým vám ich bratranec kradne peňaženku ze zadného váčku. Vidíte, stačí troška spomaliť a človek už hneď narazí na to, čo hľadá. Dobre, no chcel som ísť na hentú výmeničku, ale nebudem chalanom kaziť rande. Tak asi prejdeme ďalej, čo je škoda, lebo tam vidím celkom veľa fľašok, ale nechcem, aby one potom celý deň riešili, že čo ten psychicky narušený chalan, čo si vyprával sám pre seba a zbíral fľaštičky, od nich chcel, takže možno z zadnej strany. Toto sú podľa mňa toalety tejto výmeničky, OK. Tak asi pokračujeme v tej trase, čo som si v hlave tak vytýčil. Podľa toho skleneného lesku, ktorý vidím, sme sa dostali na miesto tvrdých súbojov. Teraz jak tam vlezem, aby som... Rukavice môžu byť od šťanky, ale teplaky by som si chcel ešte dneska raz oblec. Toto sa zjavne stratil troška health niekomu, ale však našťastie mal elixír, tak si ho doplnil. No, ale bol to čarodej, očividne. Ty kokso, tuto je mŕtva mucha. Muchy neunesú silu elixírov. Ty vole. No, Pane Bože. Neviem, či to vidíte, ale spravím tu obeť. Napchám sa tam pod krik. Pôjdem potom na auto umývarku. Zavriem sa tam a niekomu vylezem na strechu, aby som platiť nemusel a nechám sa poumývať z jeho autom. Kokot, aby som unesol tú tašku vôbec na konci. Oh my god, tam je aj veľká fľaška.
To bol nejaký zámožný čarodejník. Alebo nejaký čarodejník, čo objavil základy ekonomiky a pochopil, že kúpiť jednu veľkú fľašku je lacnejšie a kúpiť 20 000 malých, ale... Fuck je. No toto je úroda. Tuto musel prebiehať ostrý súboj. Čudujem sa, že tu nevidíme žiadne odtrhnuté časti tela. Veľmi neštandardná veľkosť. Myslím si, že niekto modoval Skyrim, aby vytvoril túto veľkosť elixíru. Pane Bože. Toto vypadá jak bitka pri Moháči čarodejnícka, keby tu prebehla. No, akože myslel som si, že keď som tú výmeničku na šafku obešol, že sme tým stratili počty, ale vypadá to tak, že vôbec. A potom, aby som vám to povedal, tak títo čarodeji, čo tu zvyčajne bojujú na prednádraží, oni nejsú takzvaní putovní černokňažníci, ináč známi aj ako bezdomovci. To sú proste ľudia, ktorí tu reálne volade bývajú. Ona fascinuje tá ich odhodlanosť neísť do šenku, ale proste stretávať sa pod barákmi a mať svoje černokňažnícke sympózia, ktoré potom musí celé sídlisko očúvať. Ježišmaria. Toto vyzerá to vyzerá fancy. No dobré, ale toto mám pocit, aký by som spawncampoval. A zeberieme ešte pár takých dohľade a presuneme sa ďalej. Motrelec ma trafil do chrbta. No ešte tam vidím fľašky úplne tam v najtemnejšom zákutí. OK. Jedna rovná na zemi predo mnou. Hruška dokonca. Žltý elixír. Kurva. Žlté elixíry. Skyrim čo robá? Tuším keď chcem zvýšiť carry capacity. Sa bojím, že už keď takto oberám čarodejnickú úrodu, že chytím nejaké prenášadlo, ma to odjebe na turnaj v metlobale nekam do Malých Karpát, ale som ochotný tú hrozbu podstúpiť. Ináč prednádraží dalo Slovensku pár významných osobností. A ja odtiaľto Torula. Dlhé roky tu býval Matovič v štvorizbáku na Mozartovej. Would you look at that? Hruška. Kámo, tuto má nejaký čarodejník plný batoh a furt si potrebuje zvyšovať jeho kapacitu. A ešte odtiaľto môj táto. Pozrite sa. Dobre, toto je nejaký archívny kúsok. Prekvapujem, že väčšina tých vecí, čo som pozbíral, má normálne zachované etikety, ani nevyblednuté, takže očividne intenzita tajnej čarodejníckej vojny sa stupňuje pod našimi nosmi. A jediné, čo my počujeme, sú výkriky v noci, kde nejaký čarodejník, ktorý si dal priveľa elixírov, vykrikuje Spartak! A potom niečo o slovanístoch a o ich etnoreligióznom pôvode. Toto vyzerá, že tuto tiež prebehol relatívne nedávno nejaký väčší konflikt. No, stamina, toto bol nejaký barbarian zo sekerou najskôr, alebo obojručným mečom.
No, tuto 100% strkám ruku do nejakej šťanky, ale čo by som neurobil pre komunitu čarodejnickú. Môžeme tieto fľašky potom darovať nejakému alchymistovi, on tam načapuje nové dávky elixírov pre celú Trnavu. No nachádzame samé tie poldecové. To znamená, že to budú asi nejaké low level alchymisti všetko na pospol. Čiže celkom škoda, no. Ja by som im doprel, aby si každý jebol z 1 decku večer. Možno by bol trocha väčší chod. No. Vítajte v Craighouse, OK. Toto, jak sa volajú tí patkáne pojebané zo Skyrimu, zo Elder Scrolls. Skeever. Schytal nejaký skeever. Takže vidím tu, a vyzeral, keby zhorel, takže očividne robota nejakého čarodeja. Som si až myslel, že na tomto resting spote nenájdeme žiadnu. Sú dve? Dobre skované. Ráta sa? Ráta. Len nech si nerozjebem ruku na tom, to budem vyberať. Ľude Boží, ja som si ešte hovoril, že keď je to len taký môj divný pocit. V skutočnosti toto sídlisko není pokryté hrubou vrstvou sklenených poldecových flaštičiek. Nejaká harpia to schytala. No dobre, poďme to zrátať. A teraz uvidíte, prečo som mával 4 matematiky na gymnáziu. Tuto máme 10, 20, 30, 40, 50, 68. Takže máme tu presne 60 štandardných elixírov, štandardnej veľkosti. Potom tu máme 8 nejakého bonusového kontentu, špeciálnych nádržiek na elixíry. Takže za kratučku prechádzku cez polovicu sídliska, lebo celé by som asi nedal psychicky, sme nazbierali 68 nádobiek od elixírov. Plus tu má ešte moja plechovka z energetiku. Výborné. Môžeme to všetko ísť teraz odozdať naspäť do kolobehu života druhotných surovín. Počkať, som už úplne upošledzony. Že tá kamera ešte nahráva, lebo keď zistím, že nie, tak jednu tú fľašku rozbijem a rovno sa s tým
teraz mám iba jedinú otázku. Can we make it 69? To je škoda, keď som našiel 68, že by som ešte jednu nenašiel, ale nebudeme to síliť. OK. 69 kamarádi. Vleky ešte musím voľako vytáhnuť. Moja plechovková energetika tu je. Sem. Majte sa flaštičky, snáď ešte poslúžite nejaký... Hell yeah. Som zvedel, jak toto bude znieť na počítači. Takže ešte poslúžite nejakým mocným čarodejom. Osa, no. Ich. Neviem, čo som išiel povedať. Každopádne vidíme sa pri testoch na žltačku. No a na konci už by som len chcel poďakovať všetkým, čo dokúkali tento experiment až do konca. Ak by ste mi chceli prispieť na liečbu všetkých tých infekčných ochorení, čo som nepochybne pochytal počas natáčania, tak pod videom v popise je link na Buy Me a Coffee. A ináč, no neviem ešte presne v akom duchu sa bude dnes ďalší content na kanáli. Rád by som sa určite vrátil k streamovaniu, to mi celkom chýba, len teda v poslednej dobe som väčšiu prioritu dával písaniu, ale uvidíme, jak to pôjde. Snáď sa počujeme čím skorej. Čaute.